Začínam ráno tou najlepšou kávou, nič ma nerozhodí, veď je krásne ráno. Tak pustím si hudbu, čo baví ma stále, nech mám tu pohodu a chill ku káve. Zapínam telku, v nej len dobre správy, že ľudia sú lepší, svet je zrazu zdravý. Tak sa pýtam, či je to náhoda, či je to zázrak, keď všade je pohoda. Je pohoda. Je pohoda, všetko